vítajte v novom videu. Moje meno je Daybos a toto video je Clash Royale. O chvíľku sa ideme strieť prvý zápas. To mi ukazuje preto, lebo som si to nastavila na prvé kolo. Počujem, že to dajú. Dali to des. Dali to, dobre. Nešťastie. Keby to nedalo, neviem, či by som nedala. Dali sme to. Dajú to, a som vyhrala. Daybos. Dali to. To je ľahká proste hra. Oslovne práve, že? Hrajem hru. Toto video, keď pridám, tak vyjde nový prank. Takže uvidíme, na koho robíme si prančík. To čo je? Som prvý level, teraz som si to stiahla v takéto užajem. Toto je dobré. Mám aj na tablete tú hru, takže... Dobre, pohoď. Ukážem, aké sú to legendárky. Také to tu mám. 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 To tu. To tu. A ideme ďalší zápas. No, dobre, teraz tu dáme fakt. To s takými slabými legendárkami baranine. Ja že neznášam tie poučky, neznášam. Musí aj za radom. Tie chlopy moji. Celkom pôjde hra, no. Na tablete som 3. level. Tu som mala tiež na mobile, ale dostal som aj mobil, takže nový YouTube kanál, mám tento a takto. Takže dúfam, že toto video vás bude trošku baviť. Videli prank preto, lebo pranky vás aj zaujímajú, nielen kúse tie moje isté challenge a také. Vyhrala som zase. Tiež som víťaz. Vidíte, aká legendárka trafila z tých truhlov. No, asi nikdy netrafil. Dobre. Netrafila. Aspoň si môžem upraviť. O chvíľku sa vám ozvem. Bang, čau. Takže ak sa ti toto video dnešné páčilo, daj like, ak nie dislike. Čau. Vidíte prank.